Vás na tlačovej besede poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia za účasti predsedu strany a predsedu vlády Roberta Fica. Tlačová beseda bude k hlasovaniu o Ústave Slovenskej republiky. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Priznám sa, že táto tlačová konferencia by mohla byť plná škodoradosti, ale nebude. Chcel by som poďakovať všetkým poslancom Národnej rady, ktorí hlasovali za zmenu ústavy, pretože urobili sme historický krok. Opätovne zopakujem to, čo som povedal aj včera, že úlohou vlády Slovenskej republiky nie je len spravovať krajinu ekonomicky a sociálne, ale musíme krajinu aj hodnotovo zakotvovať, dávať jej vnútornú stabilitu. Toto je najlepšia odpoveď na rozpad západných spoločností, kde dali prednosť progresivizmu, liberalizmu, ak na Slovensku dokážeme v spolupráci s časťou opozičného spektra povedať, toto sú naše hodnoty. A na týchto hodnotách stojíme. Dámy a páni, my sme ľavicová strana. Máme určite medzi nami aj veľa ateistov, o tom absolútne nepochybujem. Ale vieme, koľko je jedna a jedna. Vieme, že je muž a žena. Vieme, ako má vyzerať adopcia. Vieme, že je správne, aby rodičia mohli hovoriť do výchovy svojich vlastných detí. A čo je najpodstatnejšie, vieme, že v zásadných, hodnotových, etických otázkach musí mať naše vnútroštátne právo prednosť pred medzinárodným právom, ktoré často prichádza s myšlienkami a názormi, ktoré sú vzdialené hodnotám, na ktorých je postavená Slovenská republika. Možno nám to ani nedochádza. Čo sme vlastne opäť urobili? Ak si pamätáte na Devín v roku 2024, tak sme veľmi jasne vyhlásili, že musíme dať nejakú hrádzu progresivizmu a liberalizmu, ktorý rozkladá Európu. On ju fakt rozkladá. Pretože nie je na ničom zakotvený, nemá žiadne hodnoty a robí si, čo chce, a to spôsobuje totálne ničenie všetkého, čo bolo pre Európu sveté a dobré. Bol to náročný proces a išlo návrh, ktorý prišiel z dielne vlády Slovenskej republiky, ale urobili sme všetko. Široká verejná diskusia, komunikácia s medzinárodnými organizáciami, ako napríklad to bola téma, pokiaľ ide o Benátskú komisiu a ďalší a ďalší a ďalší. Z tohto dôvodu, ako sme to avizovali včera, považujeme dnešné hlasovanie Národnej rady Slovenskej republiky za historické. Po zakotvení definície manželstva sme dostali do ústavy Slovenskej republiky prvky suverenity Slovenskej republiky. To je to najlepšie, čo môže krajina urobiť v tomto ťažkom čase progresivizmu a liberalizmu, ktorý ničí Európu do totálnych dôsledkov. Na úvod tejto tlačovej konferencie som povedal, že by sme mali dnes príležitosť na toľko škodoradosti, koľko len chceme. Ja však urobím niečo iné a poviem, že po toľkých rokoch v politike vnímam realitu v politických stranách. Každá rodina má nejaký problém. A nazvime teraz každú politickú stranu nejakou rodinou. Našťastie teraz hovorím za Smer Slovenskú sociálnu demokraciu a sme to ukázali aj pri konsolidácii, aj pri iných veciach. Toto je jedna vyspelá rodina, ktorá prešla všetkými možnými skúškami od roku 1999. A je to rodina, ktorá tvorí základ stability Slovenskej republiky. A teším sa, že to je rodina, hovorím teraz o Smere Slovenská sociálna demokracia, ktorý je schopný zabezpečovať aj hodnotové zakotvenie našej krajiny. Patrí sa však poďakovať aj ďalším. Musím poďakovať Andrejovi Dankovi, ktorý pevne držal pozíciu a stál pri nás bez akýchkoľvek výkyvov. Musím poďakovať Matúšovi Šutajovi Eštokovi, napriek tomu, že jeho rodina nie je taká stabilná, ako je naša. Ale čo bolo treba, sa urobilo a bolo veľmi správne, že sme včera počkali na pána poslanca Blcháča, ktorý zo zdravotných dôvodov mohol byť prítomný až dnes ráno o 11:00. Bolo správne, že sme včera povedali, že stačilo, končíme. Buď teraz, alebo už nikdy, pretože o týždeň by situácia bola úplne niekde inde.
Chcem poďakovať a musím vám povedať, že som volal pred touto tlačovou konferenciou pánovi predsedovi Kresťansko-demokratického hnutia, pánovi Majerskému, a poďakoval som mu. Napriek tomu, že vnímam, že tiež tá jeho rodina nie je v takom stave, ako je rodina Smeru Slovenská sociálna demokracia, ale urobili všetko preto, aby táto dôležitá hodnotová novelizácia Ústavy Slovenskej republiky prešla. Takže len poďakovanie, nič iné nemôžem urobiť. A samozrejme, vďaka patrí aj ďalším opozičným poslancom z hnutia Slovensko, ktorí sa rozhodli. Ja neviem, čo za tým bolo. My sme samozrejme včera vytvárali normálny tlak tým, že stačilo dosť, už viacej nebude príležitosť. Ja som robil dôležité telefonáty, volal som vplyvným ľuďom, prosím, komunikujte, hovorte s týmito ľuďmi, že či sú alebo nie sú pripravení na hlasovanie o takejto dôležitej zmene ústavy. Ja som po týchto 2 dňoch do určitej miery aj dojatý, pretože Smer sa stal alebo je lídrom vo všetkých zásadných ekonomických, sociálnych rozhodnutiach, ale dnes je evidentné, že sme lídrom aj v otázkach hodnotových. Toto nie je vec, prosím, náboženská. Toto nie je vec kresťanská. Toto je vec hodnôt, na ktorých je postavená Slovenská republika. Ak sme si dali do ústavy Slovenskej republiky do preambuly, že budeme si ctiť odkaz Cyrila a Metoda a že budeme pozerať na Veľkomoravskú ríšu, tak asi je pochopiteľné, že Smer stojí za definíciou manželstva ako jedinečného zväzku muža a ženy. Asi je pochopiteľné, že stojíme za tým, že máme len 2 pohlavia, muža a ženu. Že sme za tým, že tvrdíme, že je správne, že v rozhodujúcich etických a hodnotových otázkach musí mať slovenské právo prednosť pred právom medzinárodným. Už vidím tú búrku, Tibor, Juraj, hlavne teda ty ako minister zahraničných vecí, čo všetko budeme odbíjať. Vidím tú búrku a spor so stranou európskych socialistov, ktorí považujú za najpodstatnejšie témy LGBTI a migráciu. No my vidíme tie témy niekde úplne inde. Urobiť poriadok vo verejných financiách, garantovať sociálny štát, hodnotovo tú krajinu zakotviť. Toto nás chráni. Toto hlasovanie ukázalo, dámy a páni, ako je dôležité, aby vládna väčšina nemala nikdy ústavnú väčšinu. Zoberte si, čo všetko predchádzajúca vláda, ktorá mala ústavnú väčšinu, popríjmala do ústavy Slovenskej republiky. Vrátane napríklad jedného volebného obvodu ako takého. Vládna väčšina by nemala disponovať ústavnou väčšinou. Ak ide o zmenu ústavy, je dôležité, aby sa vždy uchádzala o spoluprácu s opozíciou na tom, že vznikne kompromis, ktorý má nejakú hodnotu. Nikto nemôže povedať, že toto je rozhodnutie vládnej väčšiny. Toto, čo sme dnes urobili, je slovenské suverénne rozhodnutie. Slovenské suverénne rozhodnutie. A dali sme odkaz celému svetu, že do našich suverénnych hodnotových základov, koreňov a prameňov si hovoriť nedáme. Blahoželám. A teraz sa môžete smiať, hoci to bola naša práca. Ale blahoželám Slovenskej republike k tomu, že sme dosiahli takúto mimoriadne výnimočnú novelizáciu ústavy Slovenskej republiky. A nepôjdem ďalej a nebudem ani šíriť škodoradosť a nebudem ani komentovať vyjadrenia, ktoré počúvame. Ďakujem pekne páni poslanci, pani poslankyne za disciplínu, ktorú ako poslanci za Smer Slovenskú sociálnu demokraciu prejavujete. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, nech sa páči priestor na otázky k tejto téme. Dobrý deň, prajem Timotej Píš, spravodajstvo Slovenskej televízie. Pán premiér, vy ste to už naznačili, ale teda zahlasovali aj 2 poslanci z hnutia Slovensko, pán Krátky a pán Krajčí. Traja, ale pri pánovi Vašečkovi sa to nejak očakávalo, pri týchto 2 menej. Vás to nejak možno prekvapilo, alebo boli ste aj pred hlasovaním v kontakte s týmito poslancami? Pán redaktor, ja by som už konečne privítal, keby ste nás brali ako vážnych hráčov na slovenskej politickej scéne. Asi nebola celkom náhoda, že včera sme robili tlačovú konferenciu o 16. hodine, hodinu pred hlasovaním. My sme ale vychádzali z toho, že Janko Blcháč tu bude s nami, len zdravotné problémy mu to neumožnili. Preto sme po komunikácii s našimi partnermi v koalícii súhlasili s tým, že to odložíme o pár hodín. Bol by som veľmi zlý,
prepáčte, možno taký výraz, tréner mužstva, keby som neveril v úspech. My sme si nastavili na Devíne, na ktorý som sa dokrývkal po tom atentáte minulý rok k tomu príhovoru, určité méty. Toto, pán redaktor, prosím, teraz neriešte, že kto, kde, čo, ako. Toto vnútorne neuveriteľne posilňuje Slovenskú republiku v súbojoch, ktoré Slovenskú republiku čakajú v nasledujúcich dňoch, týždňoch a mesiacoch. Budeme bojovať o ropu, o plyn, budeme bojovať o množstvo iných vecí. Budeme otvorene bojovať so stranou európskych socialistov a s ďalšími vecami. Ale ak máme istotu, že vieme, kde sme a kto sme, my teraz presne vieme, kde sme a kto sme. Odkiaľ sme prišli a prečo sme tu. A opakujem znovu, musíme brať na zreteľ, že toto je strana ľavicová. My nie sme kresťanská demokracia, my sme sociálna demokracia. Ale vždy sme tvrdili, že to je slovenská sociálna demokracia, ktorá si plne uvedomuje, odkiaľ sme prišli, kto boli naši predkovia. Na základe akých hodnot tu sme. Preto vôbec nechcem ísť, aby ste ma rozumeli do týchto technických vecí, že či ten pán poslanec alebo onen poslanec. Ja som cítil včera po tých krokoch, ktoré sme urobili nielen po tlačovej konferencii, ale po telefonátoch, ktoré som robil, že je tu šanca, reálna šanca. Áno, mal som na stole dnes ráno preložený papier. Bola 89 a 90. Našťastie pravá strana toho papiera vyhrala, teda to bolo 90. Riziko, že to neprejde, bolo veľmi veľké. Ja som, nechcem povedať, že milo prekvapený, ale chcem poďakovať. Ešte raz poďakovať bez akéhokoľvek prejavu škodarodosti, pretože dnes by som mohol komentovať všetko možné, čo som včera počul, čo som dnes ráno počul, že na akú porážku ideme a čo všetko sa udeje. Sme príliš skúsení hráči na slovenskej politickej scéne, aby sme sa nechali vyrušovať takýmito krokmi. Urobili sme to, čo sme považovali za správne a som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Dobrý deň, Lukáš File, televízia Markíza. Ja som chcel opýtať, pán premiér, že kto boli tí ľudia, s ktorými ste možno komunikovali? Boli to nejakí cirkevní predstavitelia? Volal som aj riaditeľovi Markízy napríklad. Čiže nepoviete, s kým ste komunikovali, neboli to cirkevní predstavitelia napríklad? Volal som aj riaditeľovi Markízy. Preháňam, pán redaktor. Nepoviete. Pán redaktor, ešte raz. Nechcem sa vrácať v včerajšej diskusii o televízii Markíza. Prosím, nekazme si slávnostnú chvíľu. Chápem, že ste nešťastní. Chápem to. A ani ma neteší vaše nešťastie. Ani ma neteší váš smútok. Pretože prevažuje naša radosť. Prosím, nekazte nám takýmito otázkami našu radosť, pretože to je... Veď snáď ja mám ako predseda vlády právo komunikovať s ľuďmi, ktorí sú dôležití. Veď ja nehovorím, že nemáte. Iba sa pýtam, že kto to bol, či to boli cirkevní predstavitelia, alebo koho si pod tým máme predstaviť. Alebo nejaký podnikateľ. Volal som nejakým podnikateľom. To som vôbec nepovedal, pán premiér. Pán redaktor, urobili sme všetko preto vrátane dôležitých telefonátov. Aj do zahraničia. Aby sme urobili všetko preto, aby táto novelizácia ústavy Slovenskej republiky prešla. Zdieľame s vami váš smútok. Vy zdieľajte s nami našu radosť. Ďakujem pekne. Slobodný vysielač Erika Vincovreková. Ja sa chcem spýtať, či znamená toto víťazstvo dnešné nejakú malú hrádzičku liberalizmu. A druhá otázka je, že či to znamená, že častejšie si budeme môcť dovoliť urobiť takú suverénnu politiku voči Bruselu. My sa správame, pani redaktorka, suverénne v mnohých veciach, hoci sa tu stále niekto snaží vytvoriť obraz, že hovoríme niečo iné, niečo konáme, ale naši partneri v zahraničí vedia, že sme politici, ktorí tvrdo obhajujú slovenské národné záujmy, podobne ako to robí americký prezident, ako to robí ruský prezident, ako to robí čínsky prezident. To je úlohou lídrov ako takých. Prosím, nehovorme o hrádzičke. To je hrádza, to je hrádzisko. Pretože našťastie v tomto je slovenský jazyk úžasný, že vieme posunúť od hrázdičky až po hrázdisko. Viete, ten dosah rozhodnutia, že v základných hodnotových a etických otázkach to bude Slovensko, ktoré povie, ako to bude, je nevídaný. A ja si myslím, že samotné zakotvenie definície manželstva bolo pre mnohé krajiny inšpiratívne. Mnohí premiéri mi blahoželali, hovoria, Robert, toto by sme si my nedovolili v našej krajine. Ale blahoželáme, lebo je to veľká vec.
Myslím si, že po tejto novelizácii prídu viacerí za mnou a budú sa pýtať, čo ste to presne všetko zakotvili do tej ústavy, veď my sme išli podľa zdravého rozumu. Pani redaktorka, čo je na tom nezdravé, keď povieme, že je muž a žena a dieťa? Čo je na tom nezdravé, ak povieme, že pokiaľ ide o adopciu detí, no tak by to mali byť manželia v zmysle definície manželstva, ktorú sme zakotvili pred pár rokmi v spolupráci s kresťansko-demokratickým hnutím do ústavy. Čo je na tom zvláštne alebo nezdravé, ak povieme, že ak nejaké školy ponúkajú vzdelávacie programy, ktoré sú nad rámec štátneho vzdelávacieho programu, že sa musia spýtať rodičov. No tak asi nechce každý rodič poslať svoje dieťa na nejaký program, ktorý nezodpovedá vnútornému životu tej rodiny, čo je úplne prirodzené a úplne normálne. Dali sme do ústavy, že poďme implementovať dôslednejšie pravidlo rovnosti pri odmeňovaní mužov a žien. A to najpodstatnejšie, a v tom ja som považoval za správne, že sme prijali formuláciu z dielne kresťansko-demokratického hnutia, pokiaľ ide o prednosť našeho práva v základných hodnotových otázkach pred právom medzinárodným, že to bolo prvým krokom k tomuto úspechu, ktorý dnes môžeme konštatovať. My sme mali 2 alebo 3 varianty iného charakteru. Jednoduchšie, kresťansko-demokratické hnutie je same o sebe veľmi komplikované. Aj predložilo komplikované ustanovenie do ústavy. Ale prevzali sme ho a povedali sme, dobre, aj toto nám vyhovuje, lebo potrebujeme partnera. Viete, keď nemáte ústavnú väčšinu a máte 79 poslancov, alebo -1, alebo dnes si strana Hlas musí riešiť svoj ďalší problém, ktorý má vo vnútri, tak vám nezostáva nič iné, len hľadať spoluprácu s inými. Čiže ani hrázdička, ani hrádza. Toto je hrazdisko, ktoré sme urobili a môže to byť príkladom pre iné krajiny. Liberalizmus a progresivizmus ničí Európu. A nehovorím to ako ideológ. Ja som fakt lavičiar. So všetkým, čo k tomu patrí. So všetkým. A garantujem vám, že teraz pôjdeme na klub a pol deci si dáme. Všetci. Lebo sa patrí, lebo to je úspech. Sme so všetkým, čo k tomu patrí. Preto buďme hrdí na to, čo sme dosiahli. Toto je víťazstvo Slovenska, to nie je víťazstvo Smeru Slovenská sociálna demokracia. Slovensko ukázalo Európe a svetu, že sme tu. Tak, ako to bolo pred niekoľkými stáročiami. Jednoducho, že sme tu a že vieme si povedať, že nám nebude Brusel hovoriť, že existuje nejaké 3. pohlavie, 4. pohlavie alebo 5. pohlavie. Toto je Slovensko. Toto je Slovensko. Ako tí Spartania hovorili, toto je Sparta. Toto je Slovensko. Ja sa veľmi z toho teším. Posledná otázka, nech sa páči. Som sa inej hrázi opýtať, dneska sa rokuje proti dronovej stene. Ako sa dá rokovať súčasného... Ďalšia téma, ďalšia otázka. Vy ste úplne mimo, pán redaktor, ako obyčajne. Ďalšia otázka, nech sa páči. Prepáčte, my sem prídeme hovoriť o... Ja viem, že pred chvíľkou som to hovoril... Kľud. Pred chvíľkou som hovoril, že klasické Markíza je smutná. My zdieľame, pán redaktor, my zdieľame spolu s vami váš smutok. Dobre? Ja viem, že ste smutní. Ale nie, ale kľud, ešte raz. Prosím. Prečo kazíte? Veď toto je tlačová konferencia Smeru. Slovenská sociálna demokracia. Poprosím, klid. Môžete sa spýtať zajtra. Toto je tlačová konferencia strany Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorá zohrala rozhodujúcu úlohu pri novelizácii ústavy. Chápem váš smutok. Kľud. Zdieľame váš smútok, my zdieľame váš smútok, vy zdieľajte našu radosť, ale naozaj nebudeme kaziť túto tlačovú konferenciu otázkami od televízie Markíza, ktorá je odklonená od objektivity o 70% v neprospech Smeru. To je celé, čo môžem povedať. Neprišli ste si ho pozrieť osobne, to svedčí o tom, že sám ste boli prekvapení tým. A však ja nestíham, pán redaktor, ja som sa včera nestihol ani obliec, keď bola. Či predčerom, kedy to bolo, kedy sme hlasovali o Lex konsolidácia bola včera. Som domotaný. Včera bola. Kedy bola konsolidácia? Večer, o 9. Či ste boli prekvapení. Počkaj, však chcete, aby ste mali nejaké informácie. Ja som bol dohodnutý s kolegami poslancami, že pravdepodobne okolo 9. bude hlasovanie o Lex konsolidácia v stredu, dnes je piatok. Už som domotaný jazdní. Ja som práve športoval v tom najlepšom, keď dobehne za mnou človek a tvrdí, že volajú ti rýchlo z poslaneckého klubu, lebo že to skončilo a ide sa hlasovať. Ja som bol úplne iný program. Ja som akurát stihol